víťazov, aby sme mohli začať vyhodnotenie. Začneme jednotlivcami, takže šup všetci sem, aj čo ste tam vzadu, poďte rýchlo sem k stupienku, lebo za chvíľu sa nám zotmie a nebudete mať pekné fotky. A my začneme vyhodnocovať trojhodinové preteky a tak budeme stále tie dlhšie a na záver vyhodnotíme aj týmy. Tak, trojhodinové preteky. Už sme tu všetci? Či ešte počkáme minútku? Ešte tam vzadu vidím, pri aute sa motka ľudí. Rýchlo skočte na báň. Na 3. mieste sa umiestnil so štartovým číslom 33 Štefan Soroka, takže Štefan Soroka 3. miesto. Trojhodinovka jednotlivci. Štefan, poď rýchlo skočí na stupienok. Na trojočku je tvoja, čaká len na teba. Cenu. Cenu odovzdá Eva Mižáková za Time for Fun, takže 3. miesto Štefan Sorovka, gratulujeme. Na trati strávil dokopy 1 hodinu a 19 sekúnd a má za sebou 3 kola. Na 2. mieste sa umiestnil so 17 kolami a za štvrtým číslom 54 Jakub Kušiak. Jakub Kušiak, 2. miesto výkonu, gratulujeme. Mimochodom tu bolo veľmi tesné, pretože stále sa naťahovali s Ivanom Karafom, ale nakoniec Ivan Karafa predsa len o 1 kolo dal viac. A tým pádom už som aj prezradil, ako to bude vyzerať na najvyššom stupienku a nie je nik iný ako 1. miesto Ivan Karafa, gratulujeme. Ešte spomeniem, Ivan Karafa zvládol 18 kol, na trati strávil 3 hodiny a 2 minúty. Jeho najrýchlejším kolom bolo 9 minút 15 sekúnd. Takže víťazom gratulujeme, ceny im odovzdala Eva Mižáková za Time for Fun. Super chlapci, gratulujeme a ešte pekné fotky, pokiaľ chcete, môžete spraviť aj šampanské, je to na vás. Takže gratulám. A vy môžete si byť v ďalšej kategórii. Kategória jednotlivci 6 hodinovka. V rámci 6 hodinovky sme tu mali 2 kategórie a začneme tými mladšími a tam sa zúčastnili 2 pretekári. Na 2. mieste sa umiestnil s 27 kolami a s časom na trati 5 hodín 14 minút Robert Rachjar. Takže Robert Rachjar, 2. miesto, gratulujeme. Do začiatku, ako som to sledoval, bol v stopách Tomášovi Bukovskému a tento nezdával navzdory krčom a všetkému možnému, už sa to nám tu zvíjal, ale predsa len dobojoval. No a tým pádom vyhlásim aj 1. miesto s 29 kolami, je to Tomáš Bukovský. Gratulujeme, Tomáš, 1. miestu, jednotlivci 6 hodinovka, veková kategória 15 až 39 roční. Cenu odovzdáva Eva Žukonová za Time for Fun. Víťazom gratulujeme, ešte pekne zapozujte na fotky, široké úsmevy a keď máte, alebo si trúfate, môžete aj streliť to šampanské. Už ho nevládate ani držať, predpokladám, tak potom doma. Gratulujeme, chlapci, ďakujeme veľmi pekne za vaše pekné výkony, dúfajme, že ste si to užili. A my sa rovno presunieme na kategóriu 40+, čiže páni, ktorí majú 40 a viac rokov. Na 3. mieste za 60-kou sa umiestnil, mimochodom, ktorý dal prvé kolo bez čipu, ale potom sa rýchlo zdirigoval a nie je nik iným s 25 kolami Marian Janika. Gratulujem Marianovi Janikovi, 25 kg, samozrejme aj po tomu bez čipu sme zavádzali, pretože máme aj kamery a tie zaznamenali čas, takže všetko je v poriadku. Marian s 25 kolami strávil na trati 5 hodín a 21 minút 50 sekúnd. Na 2. mieste tu bol tiež vážny súboj, ale predsa len sa dokonca nepodarilo zvrátiť toto poradie a tak na 2. mieste sa umiestnil Jozef Mrúz. Takže Jozef Mrúz 35 kolami 2. miesto. Stále bol stopák Jozefovi Langenovi, ale nejak raz to nevydalo, ale vyzeralo to jednu chvíľu veľmi nádejne. A takže gratulujeme Jozefovi Mrúzovi, 35 kol, čas na trati 6 hodín, 1 minúta a 7 sekúnd, to znamená, že začal ešte aj po 19. posledné kolo. No a na 1. mieste nik iný ako jeho super, takisto s 35 kolami, Jozef Langen. Jozef Langen, gratulujeme k prvému miestu na trati 5 hodín, 52 minút a 45 sekúnd.
Víťazom gratulujeme, si neodozdáva Eva Mizáková za Time for Fun. Široké úsmevy, chlapi, kľudne môžete strojiť šampanské. Dneska sa mi nedali nikoho presviúčať, aspoň v tomto kole. A gratulujeme ešte široké úsmevy. A nasleduje kategória 12 hodinoviek, a tu začneme dámami ako ináč. Takže začneme jednotlivci s dámy. Dobre, Celý bude odovzdávať Gabriel Temko za Time for Fun. Tu sa nám zúčastnili dve súťažiace a na druhom mieste sa umiestnila s 32 kolami Lucia Antolová. Takže Lucia Antolová, to druhé miesto, gratulujeme veľký potlesk pre Luciu. Druhá priečka, kde tvoja zaslúženie krásne si 32 kôl krúžila bez únavy jedným tempom. Vyzerá to úplne úžasná z svojho pohľadu. Takže to druhé miesto Lucia Antolová, gratulujeme. Cenu odovzdáva Gabriel Denko za Time for Fun. No a na prvom mieste sa dnes umiestnila so 40 kolami Lucia Petrovičová. Lucii, gratulujeme. Mala 40 kôl, potom si povedal, že na dnes stačí, ale 40 kôl je takto, aby získala prvé miesto. Cenu odovzdáva Gabriel Denko. Dievčatám gratulujeme, široké úsmevy, pekné fotečky. boli ste dobré, obe. Klobúk dole, klobúk dole. To je kategória 15 až 29 ročník. Tu sa odvážil postaviť na trať jeden jediný pretekár a tým pádom bojoval sám so sebou a nie je nik iný ako Michal Jakubčík. Čiže Michal Jakubčík prvé miesto s 34 kolami na trati strávne 6 hodín a 35 minút 37 sekúnd. Gratulujeme Michalovi. Dnes ma predal, že najväčší súboj odohrával sám so sebou, pretože keď nemám supera, tak sa bojuje ešte ťažšie. Michal, ani ty nestrojíš šampanské? Nie. Nestroj. Dobre, poďme ďalej, ideme na kategóriu muži 30 až 39 roční. Takže tu sme mali až 4 pretekárov, ale teraz sa môžu umiestniť. Na treťom mieste sa umiestnil s 31 kolami Vladimír Nemčík. 31 kôl, tretie miesto, gratulujeme. Na trati strávil 9 hodín, 6 minút a 33 sekúnd. Tieto výsledky máte aj online, samozrejme aj s priemernými rýchlosťami, najrýchlejším časom, najpomalším časom a tak ďalej. Na druhom mieste sa so 42 kolami umiestnil Marek Varnočák. Marek Varnočák, druhé miesto. Cenu rozdáva Euška Mižáková mladšia za Time for Fun. Čas stráve na trati 9 hodín 2 minúty a 9 sekúnd. No a na prvom mieste so 45 kolami sa umiestnil Daniel Smorada. Daniel Smorada, prvé miesto, gratulujeme, na trati stráve 9 hodín 3 minúty a 50 sekúnd, čo mu stačilo na 46 kôl. Cenu odovzdáva Euška Mižáková, Time for Fun. Gratulujeme, široké úsmevy. I vás nepresvedčím o tom, aby ste strojili šampanské. Nie? Dobre, tak nie. No a my sa presunieme na ďalšiu kategóriu. A to kategóriu sú muži 40 až 49 roční. Tak tu sa zúčastnili dvaja páni a na druhom mieste s 52 kolami, čo je druhý človek, ktorý najviac kôl, sa umiestnil Lukáš Jurina, druhé miesto 52 kôl, čo je niečo neuveriteľné. V svetle bicykla strávil po časových 10,5 hodiny a nejaké drobné. Takže Lukášovi gratulujeme, cenu odovzdávačka Eva Zúčanová za Time for Fun. No a na prvom mieste s 58 kolami, čo je dneska maximum, čo sa zajazdilo, s
sa umiestnil Jozef Mihok, gratulujeme, prvé miesto dnes najviac najazdených kôl. Na takisto svetlé bicykla strávil 10 hodín a 45 minút. Dievcom gratulujeme, cenu odovzdáva Elato Žučanová za Time for Fun. Pani, ale vás to presvedčí? Nie? Dobre, nevadí, nič sa nie je. Gratulujeme, dúfam, že ste to užili a že budete na ďalší rok. No a keď máme všetky fotečky, úsmej a všetko, čo ktoré patrí, môže pristúpiť pri jednotlivcoch v poslednej kategórii a to sú muži 50+, čiže naši najskúsenejší pretekári. Tu sa zúčastnili dvaja, mimochodom ročníky 1960 obidvaja, čiže úcti hodní skúsení páni. No a na druhom mieste so 40 kolami sa umiestnil Anton Stochla. Anton Stochla, druhé miesto 40 kôl, na tretí strávil 8,5 hodiny. A dnes malé číslo mimochodom, Svetel sa stane, že sa zabudne prihlásil prezentovať, ale nevadí, čo by sme pre pretekári nespravili. No a na prvom mieste so 46 neuveriteľnými kolami Lumír Pelikán, gratulujeme Lumírovi k prvému miestu, 46 kôl, 9,5 hodiny v sedle, 15,71 priemerná rýchlosť, nastúpaných 1600 metrov, gratulujeme a držíme palce do ďalších podujatí. Úžasný výkon, aspoň teraz z môjho pohľadu. Páni ste skvelí a úžasní a k týmto výkonom gratulujeme. A my pristúpime k skupinám alebo k tímom. Individuálno. No a my začneme dvojicami, pretože oni chcú dvoje najmenej a to najlepšie dáme až nakoniec. Takže dvojice, tu sa nám zúčastnili 3 týmy, všetky 3 sa umiestnili. A na treťom mieste sa umiestnil tým, ktorý narazil 17 km, 34 kôl a ich názov je A-Team alebo A-Team. Gratulujeme celému týmu, poďte konkrétne menovite Ivana Kusová a Adam Slobodník, takže toto sú dvojica, ktorá získala vďaka 34 kolám tretie miesto. Cenu odovzdáva Erička Držáková mladšia za Time for Fun. Výhercom gratulujeme. Ale my nie sme prví. No a na druhom mieste so 120 km, 37 kolami sa umiestnil tým s názvom Energobike. Energobike presne v superprvom, ale nevyšlo to, pretože majú strachu dvoch kôl a menovite teraz prečítam Energobike. Tým sa skladá z mien Martin Smolka a Tomáš Minčák, takže toto sú dvaja páni, ktorí úžasne zvládli 37 kôl a získali tak druhé miesto. Cenu opäť rozdáva Erička Držáková mladšia. No a na prvom mieste s 39 kolami a 127,53 km sa umiestnil Reprocentrum tým Matej Mach a Martin Mach. Gratulujeme týmto dôležitým pretekňárom prvému miestu. Dobre časti ste dávali. Páni, dúfam, že sa zmestíte, keď tak asi rozstredíme trošku stupňovok, aby ste mali potom voľnejšie. Takže výhercom gratulujeme, opäť opakujem, cenu zdáva Erička Držáková mladšia a k umiestneniam Ešte nemá 18, nemá ešte 18. Ešte nemá 18, máme ešte šampanské. Ďakujem pekne. Dobre, ideme ďalej. Dobre, ideme ďalej. Ešte široké úsmevy a tu presvedčí niekoho o tom, že by ste dali šampanské, je vás tam dosť. Neviem tomu, že povedala, to je ona takto to vyzerať. Gratulujeme pani k výhre. Tak, gratulujeme, dúfam, že ste to zachytili aj na fotku. A výhre sa blahoželáme. A my ideme v ďalšej kategórii, trošku rozdielne skupinu, aby ste sa tam zmestili. No a poďme na trojice. Trojice, dneska sa nám zúčastnili 4 týmy, ktoré bojovali proti sebe. A na treťom mieste sa umiestnil s 235 km a 72 kolami čeresne klub menovite Alexander Kušča, Štefan Lasovič a William Sikora.
Páni, vy ste dosť veľký chlapi, dúfam, že sa na tú trojku vojdete. Najvyššie teraz zahrať, aby ste sa prestili. Cenu odovzdáva Evato Žučanová za Time for Fun. Vyjadcom gratulujeme. No a ja sa pojmočky, kým odovzdá medaile a šampanské presuniem k druhému miestu a poviem zopár drobností. Je tam 245 km, 75 kôl, čo je otrikola viac ako čeresneku. A nie je na druhom mieste nik iný ako... Dobre. Ako tým s názvom Mexické Tigre, druhé miesto. Neronke, Patrik Novek, Radoslav Zamiška a Matúš Špilek. Takže toto sú traja páni, ktorí vďaka každý z nich zabehol 25 kôl, dokopy 75 a vyšlo im tu na druhé miesto. Dobre, pripravte sa na to. No a ja sa, kým odovzdá Radička, celým týmto druhým miestam, tak ja zatiaľ poviem drobnosti o prvom mieste. 251 km, 77 kôl, čo je odvetová viac ako druhé miesto. A nie je iný ako Ciro Bike Team, konkrétne Michal Cira, František Pičák a Boris Cira. Takže toto je Ciro Bike Team, ktorý výkony dopomohli k tomu, aby mohli obsadiť zaslúžené prvé miesto. Takže pánom gratulujeme. A cenu im odovzdá Evato Žučanová za Time for Fun. No neverím, že by sa... Dúfam, že sa zmestíte na skúšenie, tak trošku sa musíte skloniť, aby vám mohla zavesiť do krku, čo vám tam patrí. Výhercom gratulujeme, máte všetci šampanské, tak môžete natriasať široké úsmevy a ideme tak, toto navrujeme svať, tak je to správne, vychúpate si víťazstvo. Páni, gratulujeme, zaslúžite si to, toto je veľmi pekný krásny víťaz. Toto je úplne úžasný pohľad, že sú maximálne vychutnáva. Vyzerá to lepšie ako na Tour de France, takto sa má vychutnávať oslava prvého, oslava stupienkov. Gratulujeme páni, široké úsmevy, zapozujte ešte prekné fotečky. A ďakujeme, že ste sa zúčastnili, dúfam, že sa vám páčilo, príde znova. Ale ešte nekončíme, máme jednu špeciálnu cenu. A to je konkrétne cena pre človeka, ktorý zvládol jedno kolo za najlepší čas. A nie je iný ako František Pičák, takže František Pičák šup hore na prvé miesto. Gratulujeme, môj čas na jedno kolo je 8,9 sekúnd a zaslúžiš ďalšie šampanské. Takže gratulujeme výhercom, ďakujeme všetkým, čo ste sa zúčastnili, dúfam, že ste slúžili, že sa vám páčilo tak ako aj mne. Trať bola podľa mňa úžasná počas skúšky skvelé a na záver tuším aj hudba bola fajn. Takže ďakujem veľmi pekne všetkým, prajeme pekný deň, užite si víťazstvo, šťastnú cestu domov, hlavne opatrne za chvíľku bude tma a tešíme sa na vás opäť o rok. Takže ďakujeme a dovidenia.